deformovaný, pretože tu sa to robí doslova nehumánne, tie pôrody. A ten zážitok toho pôrodu je vlastne silná traumatická vec, ktorá spôsobuje vlastne potom ďalej v živote to neprijatie tých situácií. Takže my, čo robíme také terapie, napríklad znovu zrod, tak väčšina ľudí vlastne zažije ten prežitok toho pôrodu. Najskôr vlastne ako prežije si tú traumu, ktorá tam bola, a potom sa vlastne prepíše na tú čistú formu, ako by to malo byť. Tam sa pracuje s prenatálom. A v podstate akože, lebo keď si tak zoberiete logicky, my sme obojživelníci. My sme vlastne ako vyšli z vody, takže v podstate ako tamto dieťa zažíva rôzne veci s tými rodičmi. Ono prežíva tú matku, lebo to je proste, síce je to dva, ale je to v jednom, je to jeden celok. A vlastne ono to dieťa už v tom prenatále ako keby pociťuje pocity cez tú vodu, ktorá je vodivá, ono pociťuje pocity tej matky. Takže ako náhle tá matka nie je v neutrále vysporiadaná sama so sebou, tak tá mama vlastne z tých svojich rodov prenesie na to dieťa všetko to, čo má nabalené z tých rodov. Ale zároveň aj od otca. Či toho otca to dieťa pozná, alebo či ho nepozná, to je úplne jedno. Ono, to dieťa v podstate od tohoto prostredia celý čas napodobňuje obidvoch tých rodičov. A teraz ide o to, že tá matka vlastne prenáša do 18 rokov na to dieťa všetky svoje nastavenia. A to dieťa vlastne si všíma mamu, otca a ich spoluprácu. Čiže ich vzťah. A ako oni spolu fungujú, tak to dieťa si na to povie, že tak toto ja žiť v živote nebudem. A teraz si predstavte, že to dieťa si to síce povie, lenže väčšinou v tomto rozhodnutí to chcenie. A to chcenie spôsobuje to, že to dieťa to žije a že to dieťa si ďalej treba hľadá tých partnerov, ktorí sú podobní tomu otcovi. Ale ešte ďalšia záhadná vec tam je, že tí rodičia presvedčia to dieťa, že keď je ten otec tyran, že on je v pohode. On je úplne v pohode, on si len vypije, ale on je ináč fajn. Akože to, a neopováž to rozprávať ako niekde vonku, lebo to ako... Čiže tí rodičia si pomýlili, akože to, čo sme žili doteraz, oni obraňovali vlastne to, aby sa nikto z tej rodiny nedozvedel o nejakom prúseri. Hej? Lenže tam vôbec ide o to, že aby tá rodina vedela spolu fungovať, že nie aby sme utekali z tých rodín, ale aby sme vytvárali rodiny, ktoré fungujú normálne na nejakom prenose informácií, ktoré tých rodičov obidvoch rozvíja a zároveň to dieťa sa toho zúčastňuje. Čiže teraz ide o toto, že všetko toto staré sa mení, to už nevie fungovať, tak ako vidíme, že systém školstvo a čo ja viem, čo tie všelijaké diagnózy, čo si na tie deti povymýšľali, to sú kryštálové deti, to sú indigové deti, to sú proste deti z rôznych planét a tie deti si predstavte, že oni majú jasnovidnosť, jasnocítenie, sluch a takéto všelijaké dary, ktoré oni predtým vlastne pred tými ostatnými ako keby taja, pretože tí ostatní tomu nerozumejú. A na základe toho oni sa potrebujú sústrediť na ten svoj rozvoj toho daru a namiesto toho ich tam zahalujú informáciami. A teraz si zoberte, že dieťa, ktoré má nejaké, akože treba je precitlivé, lebo aj ten jasnocít je vlastne dar, že viem precítiť druhého. A teraz to dieťa na základe tohoto, ono to všetko musí skrývať. Lenže ono nevie vedovať pozornosť nejakému písaniu ešte dvojakému, že teraz píšeme a teraz píšeme akože písaným a teraz píšeme tlačeným. Už im to dali dvojmo pre istotu, aby to pretlačili, ale to nejde. Takže ide o to teraz, ako, že tá mama prenáša na to dieťa tie informácie, čiže tá mama,
keď príde mama za mnou a povie, že potrebujem to dieťa dať do poriadku, tak poviem, že a komu to vadí? A mama povie, že mne. Tak hovorím, super, prídi, spracujeme. Čiže ide tu o to, že ako náhle si to ten rodič zvedomí, vie pomôcť tomu dieťaťu, nie pomôcť, vie pomôcť sebe, to je nie ani pomôcť, pochopiť sám seba, podporiť sám seba a porozumieť sám sebe. A keď porozumie sám sebe, vie porozumieť aj tomu dieťaťu. Takže asi na tejto nejakej úrovni to funguje a my vlastne sa dostávame do tej prapríčiny tohoto celého a tam ako keby sa prepne ten systém, pretože my sme fungovali v nejakom ako sebadeštrukcii, hej, my sme si proste našli nejaký štýl toho, aby sme si ubližovali, ale teraz ide o to, že tam sa to takto predsvakne a ono to už prúdi do toho rozvoja. Ty to vieš ešte lepšie povedať. No teraz je doba, že vlastne to ide, dostali sme dar, že to vlastne môžeme konečne spracovať, tú celistvosť. A tá Adriana vlastne to dala do toho fokusu, že vlastne to ide všetko spraviť cez ten hologram tohto súčasného života. Ja som mal od malička, proste ja som videl tisíce svojich minulých životov aj budúcich a v podstate, keď sa na to pozerám cez tento jeden život, tak vlastne sú to spomienky nie ani často tej duše, ale sú to spomienky toho rodu. To znamená, že vlastne ja potrebujem prečistiť seba v tom rode až po úplne prvého človeka, ktorý vznikol a tam sú nabalené obrovské množstva vlastne tých popretí. No, hej, tie popretia vlastne získavame z toho, že ono ako nič iné to nie je, to sú len informácie. Čiže nám rodičia niečo rozprávajú, hej. Rozprávajú nám niečo. Tuto seď, tam sa pozri, tam sa usmej, aj keď nám je blbo, hej, a tam toto a taký si a nenormálny a tam sa zavri, nechcem ťa ani vidieť, hej. A na toto všetko si to dieťa dá nejaké proste rozhodnutie, že ja to akože dobre, alebo trúc, hej, dobre, ja sa tu zavriem, ale proste už nikto o mne nebude počuť, hej, a hotovo. Celý život v tom žije, že tam je niekde zakutrané, niekde sa zašíva, nechce byť ani vidieť, pretože tí rodičia ho presvedčili o tom, že je taký a taký, alebo taká a taká. A teraz ide o to, že všetko, čo máme z minulých životov, sme si priniesli sem. Všetko, čo máme z minulých životov, sme si prišli poriešiť do tohoto života. Ľudia, som zažila toľko životov v tomto živote, aby som to pochopila a jednoducho... A tie minulé životy to je len jedna rovina. To znamená, že vlastne, keď sa pozrite o rovinu vyššie, tak žiadne minulé životy a budúce neexistujú. Všetko je vlastne teraz a ja v tomto momente vytváram svoju minulosť. To znamená, že prepojenie na svoje minulé životy. Dalo by sa povedať, že vlastne tých paralelných svetov je skoro nespočítateľné množstvo, povedzme 1 000 000. A to, ako som teraz, tak ja vlastne rozhodujem, na akú verziu minulosti sa napojím a takú vlastne prítomnosť viem prežívať. A ide o to, že vlastne pre nás tie ľudské bytosti vlastne je tá božská zlatá cesta, ktorá je bez tých výmyslov, ktoré sme tu vlastne na seba vlastne uvalili. A ide o to sa dokázať na ňu vyladiť. A ona je taká jemná, že vlastne to je bez slov. Ja keď chcem vlastne o tej sfére niečo povedať, vždy je ticho. A v tom ticho je ale vedomie toho, že to je dobré. Takže vlastne to, ako zdieľať tú prainformáciu toho, kde mám byť, je ticho, vedomé ticho, že vlastne som so sebou spojený a na to potrebujem mať ale vyčistený vlastne celý ten život a rod. A väčšina ľudí si to ani nepamätá, že vlastne tie traumy, pretože ich tak vytesní, že aby si na to nespomenuli a preto tam vlastne treba určité mechanizmy, aby sme sa k tomu dostali. A na to sa buď dajú použiť takto pomôcky, ako sú tie medicíny, alebo
jednoducho tá prítomnosť, alebo práca s tým sebavňom. Ale dá sa to vlastne jednoducho vystupovať, ak som v niečom v živote nespokojná, tak dá sa vlastne cez to dať ten zámer, že čo potrebujem opraviť. A k tomu sa vlastne vždy nájde tá príčina, ktorá je v tých neprijatých situáciách. A fakt základ vyzerá, že je to ten prenatál, potom ten pôrod a toho sa vlastne diferenciujú všetky tie ďalšie vlastne traumy, ktoré sa na to nabalujú. Ono už sú to dôsledky, potom už len tie dôsledky, ktoré sa nabalujú, vlastne ten dôsledok sa potom nabaluje a stane sa z toho treba zdravotný problém. Takže ono to akože, ako keby sa, ono to je totiž to forma závislosti. Vždycka to nie sú len formy, že ja berem drogy alebo ja neviem čo, že proste alkohol alebo niečo, čo teraz je. Sú rôzne typy, toto už sú len pomôcky na to, aby som bol závislý. Ale my sme vlastne závislí na tom utrpení. A jednoducho my si vytvárame tým pádom situácie a privolávame si ľudí na základe tohoto nastavenia a tí nám to ukazujú. A my sme potom nahnevaní, naštvaní, hádame sa a neviem čo. A teraz ide o toto, že ako náhle práca s myšlienkou je to, že keď mi to príde a začne mi byť blbo, lebo automaticky, keď vám ego niečo hovorí, tak vám z toho je blbo. Je vám z toho, akože začnete sa cítiť nejak inak, lebo to ego frfle a stále sa vás pokúša do niečoho namotať, čo sa vám nechce. Ale to ego je proste to, že napríklad, super príklad, niekoho boli rameno, teraz akože on ho polieče, alebo je. Teraz, že, a čo musím preto všetko urobiť, aby to rameno bolo ešte zdravé, hej? Ale to je všetko ego, ono mu to hovorí, aha, ty to nemáš ešte v poriadku, tak musíš preto niečo urobiť, hej? Ale ako náhle sa rozhodnete, decka, tam je vždy tým, že ste tvorcami svojho života, tak je jednoducho, kto sa preto rozhodne, len ja sa preto rozhodnem, že žijem zdravý život, hej? A vlastne, ako náhle sa preto to rozhodnem, tak ma to tam vedie, pretože ten vesmír mi dá všetko a keď tomu vesmíru dôverujem, tak jednoducho on, ten vesmír, mi prinesie všetko do toho života. Ale prinesie mi aj skúšky. Prinesie mi aj skúšky, že či už som naozaj tak na tom, že či ako fakt je to tak, že tomu rozumiem. Hej? A ono príde niekto, ešte ma vyskúša, ale ja už som si vedomá, že úplne inak zareagujem, smejem sa, odídem trebárs. Ale to sú všetko len ako postupy. Ale v podstate ono krásne je to, my sme to nazvali, že celistvosť, ono je to vlastne oslava života. Lebo tá celistvosť vlastne zrazu zistíte, že ste v nejakom prázdne a že teraz, keď už neriešite nejaký problém, tak vlastne akože čo teraz? Že čo teraz ideme robiť, keď už ja tam nemusím trpieť, hej? A nemusím niekoho zachraňovať, každému môžem povedať, že vieš čo, ako je to vedenie k svoj pomoci, tak pomôž si sám. Hej? Ja mám rozoznať, že či ma niekto využíva, zneužíva, alebo či jednoducho niekto príde a je naozaj férový. Ale to je na mne, ja si vyberám proste ľudí, ktorí so mnou sú. A či už teda, keď to vieme, tak vlastne tá celistvosť je vlastne celkový postoj takého naozaj hotového, vedomého človeka, ktorý má uzdravenú imunitu, tým pádom sa ničoho nebojí, nemá žiadny strach a tým pádom nie je zachytiteľný. Čiže ako náhle príde nejaký manipulant, tak vy to viete už za rohom. Už sa to proste len tak odrazí a pokračujem ďalej. He? Ale... Ja len doplním, že vlastne aj tá forma napríklad toho jasnovidectva. Ja som robil dlhé dobu to, že vlastne ja som vstúpal do ľudí, aby som ich precítil a vlastne oveľa objektívnejšiu informáciu máte vtedy, keď len cítite seba, že ste vlastne v sebe a na tom svojom vlastnom poli vlastne viete čítať ten odraz, že vlastne kto je ten druhý. A to je to vlastne prežívanie celistvosti vlastne toho blaha. A ešte keď doplním 2-3 roky
rozhodlo sa, že tento svet vlastne končí v tejto forme, ktorý tu je. A tak 2-3 roky dozadu vlastne sa zrušil ten program Karma a bolo čisté pole. To bol taký test a kolektívne vedomie sa vlastne rozhodlo COVID, vojny a vlastne úplne všetko toto, čo vidíme, pretože nastalo prázdno. A tí ľudia vlastne nevedeli pracovať s tým prázdnom, že mám vlastne všetko hotovo a je tam ale nič. A z toho nič všetci dostali vlastne úzkosť a silou, mocou vlastne vykutrali, to bolo obrovské množstvo námahy, to, čo najlepšie poznajú, a to je strach. A ten strach vlastne v tom systéme kolektívnom bol ako tá najjednoduchšia voľba, ktorú si vlastne zvolilo to kolektívne nevedomie. A teraz vlastne to už bude naostro, že potrebujeme sa naučiť pracovať v tej prázdnote, že vlastne som v ničom, a pohode, len to pozorujem a dovolím si to. A potom vlastne, keď môžeme povedať, že po určitom čase, aj ten čas je v podstate taký ako relatívny, ale ten ľudský jazyk je tak obmedzený, že v tom dokážete byť v pohode, to znamená, že nemám žiadne tie nespracované strachy, ktoré ma vlastne do toho niečoho úplne fiktívneho odvedú, tak potom sa objaví tá skutočná cesta a ten svet, o ktorý ide. Takže ide o to učiť sa narábať so svojou celistvosťou. No a ide tam hlavne o to, aby sme začali robiť, čo nás baví, aby sme si na to prišli. Lebo ako v podstate my to vieme. My to vieme niekde v hlbke, len sme sa tomu bránili a proste teraz je čas, aby sme si na to prišli. A či už jednotlivci, samozrejme každý začína vždy od seba, takže akože keď začneme každý od seba, tak sa začneme stretať tí ľudkovia, ktorí nás bavia spoločné veci, tak sa jednoducho dáme do nejakých fóriem, komunít alebo do niečoho takého, že v podstate ako pospajujú sa tí ľudia, pretože vedia, že samostatnosť to s týmto starým nejak nemá nič spoločné. Proste tí ľudia potrebujú byť samostatní, ľudia potrebujú nejak sa tak sami o seba oprieť, ale zaujímať sa o seba a tam to je úplne iná hra, tam je to hra fair play, tam to je úplne o niečom inom, tam je to o podpore, pochopení, porozumení a vzájomnom dodaní si toho bezpečia. No, bezpečia, áno, je to bezpečné prostredie. Napríklad Indiáni majú kmeň, ktorý v kmeni a oni ako každý deň berú ajuhasku. Ale každý deň aj deti. Ajuhasku. Ajuhasku, ale oni mikrodávkujú, vieš. Nerobia ceremóniu, oni robia ceremóniu raz za čas, ale vlastne oni mikrodávkujú. A tam tá komunita si nepustí k sebe nikomu doma strach, pretože pre nich to je forma infekcie. Pozor, to je infekcia, to je, ako náhle sa niekto bojí, on ti začne rozprávať a to je to, že ten človek manipuluje. Čiže on keď manipuluje na základe strachu, tak on vlastne zmanipulováva druhých. A toto Indiáni nikdy nedopustí. A oni si to nepustia? Oni si proste držia tú čistotu v tom kmeni. A toto je na nás, že aby sme sa k tomu takto postavili, pretože my sa snažíme všetkým vyhovieť, ku všetkým byť dobrý, správať sa, ale tu ide o to zaujať ten postoj toho dospelého jedinca, ale pritom tam je tá detská naivita, tam je proste tá radosť, tá detská, ale ona je z činnosti. Keď sa opýtate dieťaťa, že nech vám popíše šťastie, alebo nech vám ukáže, čo je šťastie, že sú tie monopolie, čo to je tie hry, tak to dieťa nevie, pretože ono je dennodenne šťastné v každej tej situácii, lebo ono spoznáva všetko, ono sa zabáva a jednoducho ono je šťastné. Ale to len dospelí ho presvedčajú, že nie je, hej.
A teraz ide o toto, že vlastne, aby sme sa dostali do tohoto stavu, ako toho, že ja plyniem tým, čo sa deje, ale vlastne tým všetkým som si vedomý, že získavam skúsenosti, že som proste ako cez tie skúsenosti rastiem a múdriem. Takže akože o toto ide. Ja dopoviem k tomu kmeňu, že vlastne oni to preto nepúšťajú nikoho, pretože oni už spracovali všetky archetypy, to znamená, že to, čo my tu prezentujeme, je určitá forma tej najhlbšej šamanskej cesty, čo znamená zbaviť sa všetkých fóriem. A keď nemám formu, ja vlastne som tak otvorený, že vlastne prežívam celý ten vesmír. A ako náhle niekto ide ten infikovaný, tak vlastne je to v mojom poli. A ten ďalší level toho pochopenia je, že vlastne si uvedomím, že ja som tvorca celej reality. To znamená, že každého jedného človeka, ktorého stretnem, je len moje zrkadlo. A ja mám tú schopnosť tvoriť vlastne čokoľvek. A to znamená, že ak ja niekoho nájdem, čo mi na ňom niečo vadí, tak ja mu len ďakujem, že on mi ukázal, čo v sebe nemám prijaté. Lebo v tej celistvosti som všetko. Som Ježiš a som Satan. V podstate ide o to, prijať aj tú svoju svetlú stránku, aj tú temnú. A až keď mám vlastne integrované celé toto vedomie, to je celistvosť. Lebo mnoho týchto prúdov vlastne, týchto všelijakých že vlastne stále idú len do toho akože svetla, ale nepríjmajú tú temnú stránku. Takto pracuje medicíny s človekom, hej? Keď dostanete ayahuasku, alebo keď dostanete bufo alvarius, alebo ibogu, tak ona vás nezavedie, že je všetko pekné. Ona vám ukáže tam tie veci, ona vás naviguje, ale ona vám ukáže aj druhú stranu toho všetkého. Takže vlastne akože aj tak sme to všetko my. Takže ona nám ukáže seba samých v tých rôznych uhloch pohľadov, a nakoniec, aby sa to mohlo zjednotiť v ten neutrál, pretože keby sme nepoznali len jednu stranu a druhú stranu nepoznali, a toto je rozdiel medzi chémiou a medicínami, ktoré sú na prírodnej báze. Chémia vás vyvedie hore, ale už vás dole nezvedie. Tam proste akože ona vám vytvorí nejaký pocit, ako falošný. Ale vyzerá to ako veľmi dobre. Ale ayahuasca je, ona vám ukáže aj jeden, aj druhý, nepravdivo. Takže o toto tu ide. Ale je to jednoduché, že vlastne aj, dalo by sa povedať, že všetky cesty a tieto ezy sú vlastne na to stvorené, aby nás od seba dostali. Že vlastne ja robím nejakú cestu a učenie na to, aby som sa dostal od toho, čo už je. To znamená, že treba si len uvedomiť, že mám hotovo. A keď si vlastne v tej prítomnosti to uvedomím, ja nepotrebujem žiadne cesty, ktoré ma odvádzajú od toho, že mám hotovo. To vlastne len tá myseľ má zase nejaký ďalší nástroj, ako sa od seba dostať. A to je to, že vlastne cítim sa tu a teraz, ale už tej bláženosti. A keď mám vlastne prečistené všetky tie bloky, tak potom to prúdi. A keď tam niečo je, tak to nejak naráža. A v tejto dobe to vlastne naráža tak intenzívne, že vlastne väčšina ľudí vlastne to má tak intenzívne, že sa to už nedá prehliadnúť. Takže preto vlastne často aj tí ľudia, ktorí na sebe pracovali aj dobrým spôsobom, tak vlastne im tam nejaká posledná vec robí takú šarapatu a ide o to vlastne to vedieť odhaliť a prijať. Ide o to zachytávať tie myšlienky. Koľkokrát si všimnite, že niečo sa deje, nejaká, a možno sa ani nič nedeje. A koľkokrát vám ten vnútorný hlas začne šepkať niečo. A teraz akože všetko možné, a toto si mala spraviť, a prečo si to nespravila, a už si to mala, a teraz prídu títo, no ako sa budeš cítiť, hej, napríklad. A teraz je dôležité v tomto sa zastaviť, nadýchnuť a jednoducho zvedomiť si to. A toto je aj práca so strachom, tak to sa dá pracovať so strachom. Ako náhle máte strach, tak si ho len stačí postaviť pred seba. Len si ho postavíte, zavelíte, ale že ty, čo sa najviac teba bojím, tak sa postav predo mňa. A
A verte tomu, postaví sa. Lebo vy si to tvoríte, takže ono sa to postaví. V rôznych formách sa to deje. Niekomu príde prastará zošuverená babka, niekomu príde nejaký chlapisko v nejakej tejto bez tváre a čo ja viem, čo v mnohých podobách. A tam nič iné nemusíte robiť, len sa na neho pozerať. Ako náhle sa začnete pozerať a spriamite sa a viete, že to máte pod kontrolou, tak si pustíte zlato-strieborný prúd cez srdce a ten zlato-strieborný prúd smerujte rovno k tomu strachu, k tej podobe. A ono sa to začne ako keby pretvárať. Ono to začne strácať silu, lebo už to máte uzreté. A ten strach vlastne v tej podobe je uzretý. To znamená, viete, že to sú špeciálne slovíčka. Uzretie je aj keď uzrie plod. Ale uzretie je aj to, že vy sa na to, ako vy to uzriete, ono vtedy to je hotové a jednoducho začne to meniť podoby. A môže sa to rozplynúť, môže sa to zmeniť na prach, môže sa to zmeniť na milú prastarú babičku, ktorá proste príde a zoberie vás do náručia. Ale ide len o to, že ja som ten tvorca a ja môžem posielať tú lásku. Takže ja posielam tú lásku a nečakám od niekoho, že tú lásku dostanem od neho. Ja ju vysielam a na základe toho si môžete pozrieť, urobte si to doma a na základe toho si môžete pozrieť, ako sa to zmení. A len preto, že vy ste ochotní cez seba púšťať zlato-strieborné svetlo tej lásky. Áno? Teraz si to povedala. To poslednú vetu som chcela ujasniť. Dobre, posledná. No, čiže a tam ešte si potom počkajte, aby sa to úplne ukončilo. Tam si v tom počkajte. Buď vás to príde objať, alebo sa to rozplynie a počkajte si to na ten pocit tej bláženosti a len sa za to poďakujte. A sami sebe nezapomínate tiež. Ešte k tým rodom vlastne, v každom rode je nejaké špecifické, nazvime to pokrivenie a špecifická trauma, ktorá vlastne vytvára tú primárnu traumu, respektíve úzlový bod ega. A teraz vlastne už sme na tom úzlovom bode, ktorý treba vlastne odhaliť a spracovať. A vlastne keď spracujeme tú traumu, ktorú máme najväčšiu, ktorá vlastne determinuje to, ako vnímame svet, ako vnímame situácie, tak je z toho dar. A vďaka vlastne tej traume vieme zistiť, čo je náš dar duše. To znamená, že ono je to naopak, že vlastne tú najväčšiu traumu, ktorú mám, tak vieme vlastne nasmerovať, čo je môjim poslaním. Ja som mal napríklad, kým som sa narodil, tak už som videl vlastne 5 matiek, ktoré išli so mnou na interrupciu. A ja som mal obrovskú vlastne nedôveru voči ľuďom aj rodičom. Ja som očakával od rodičov, kedy ma zavraždia, pretože tam tá pamäť takto zostala. A ja som sa vďaka tomu naučil vlastne preciťovať zámery ľudí. A ono to bolo stále vlastne v napätí, že vlastne akože čo si myslia, čo mám očakávať. A keď som si to spracoval, tak vlastne ja mám teraz schopnosť cítiť tých ľudí. A je z toho ten dar, že vlastne tú citlivosť viem takto využívať. A každý vlastne v tom rode má nejakú úplne špecifickú, nejakú úplne jak to nazvať, ten dar, respektíve to pokrivenie a týmto spôsobom sa vlastne dá dospieť k tomu, že čo je ten môj dar duše. Lebo už je čas proste žiť tú radosť, to, na čo sme sem došli, lebo doteraz sme vlastne žili toľko vrstiev, vlastne úplne chaosu, nezmyslov. To sú vytvorené všelijaké dogmy, akože ja neviem, nejaké nevyliečiteľné choroby, nejaké závislosti na celý život. Vždycky som si prešla závislosťou na alkohole. 3-krát som bola v láznici. Ale verte mi, že dnes si dám ten pohárik a že som úplne v pohode. A že to nebolo nejakým alkoholom, ale že to bolo úplne niečím iným podmienené, pretože to dieťa z toho rodu je presvedčené o tom, že aspoň u mňa to tak bolo, u každého to môže byť, ale
proste ma presvedčili, že som jak otec a že sa o mňa boja, lebo proste som jak on a ja budem určite jak on a bla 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 bla. A na základe toho si to dieťa proste vymyslí a myslí o sebe to, čo mu hovorili tí rodičia. Takže tu ide o to, aby sme jednoducho predsvakli z toho, čo si o nás myslí. Napríklad ja sa postavím k mojej rodine, oni mi začnú niečo rozprávať a oni sú tak presvedčení o svojej pravde, že ja ako na nich pozerám a poviem, že viete, ale ja s týmto nemám nič spoločné už dneska. Vy ste si aj nevšimli, čím som prešla a čo všetko som urobila, ale jednoducho ja som už úplne niekto iný ako vy, čo mi tu rozprávate. Ale už nekričím, nevereštím, nejačím, neplačem, hej, že proste už im to s kľudom poviem a nechám ich v tom, keď si to chcú tvoriť, tak nech si to tvoria. Aj tak to hovoria. Zapamätajte si, že keď vám niečo hovorí niekto a ešte vás o tom ide presvedčené, on vždy rozpráva sám o sebe. Takže na tomto, že jednoducho ako naozaj tam príde k takým úľavám a takým stavom vďaky a to potom máte chuť ďakovať stále, proste to je tak neskutočná radosť. A potom vlastne, keď už ste bez formy, bez toho archetypu, s ktorým sa stotožňujem s nejakou tou osobnosťou, tak vlastne vy len dokonale zrkadlíte často ten najväčší problém tomu človeku, ktorý vás stretne, aby to uvidel. To znamená, že väčšinou je to trochu akože nepríjemné voči ľuďom, ktorí žijú stále nejakú halus, proste stále žijú nejaké presvedčenia a blok. Takže to čisté pole vlastne vždy odzrkadlí to, čo sa vám nepáči. A to je, treba si uvedomiť, že vlastne všetko je môjim zrkadlom. A to, čo je treba vlastne to vedieť sa naučiť čítať, tých vrstiev je viacero, ale vlastne, aby sme pochopili vlastne aspoň tú úroveň duše. Potom sú ešte ďalšie úrovne, to by sa dalo nazvať, že úroveň kráľovny panny, potom úroveň vlastne to božská. A všade je vlastne úplne iná usporiadanie pravdy. Väčšina ľudí nedokáže ani vlastne si nacítiť to pochopenie tej duše. A potom sú tam vlastne oveľa hlbšie pochopenia. Dalo by sa to spodobniť, že to sú oveľa väčšie ozubené kolesá, ktoré zasahujú do tých nižších, menších kolies. A tam je tá pravda úplne zase iná. A je dobré sa vlastne vedieť orientovať, že vlastne keď hovoríme niečo, že z ktorej roviny to vlastne je, aby sme sa v tom vyznali. Lebo napríklad, keď sa otvorí vlastne vnímanie toho prvej energetického vnímania, tak v podstate ja vidím v tých ľuďoch proste všelijakí, ja neviem, hady, hmyzáci, také všelijaké bytosti a to keď som začal vidieť, to je ako neuveriteľné. A potom je zase ďalšia rovina, kde vlastne už tieto formy duše, tie galaktické vlastne rody není vidieť a tam to funguje zase inak. A o to ide vedieť sa naučiť čítať vlastne, čo sa mňa týka a čo to znamená. Čo je moje a čo moje nie je. A to, čo moje nie je, tak to posielať normálne preč. Ako poďakovať sa za to, ale poslať to preč. Akým spôsobom? Alebo prijať. Akože to, akým spôsobom? Akým spôsobom to identifikovať? No cíti sa nepríjemne niekde v systéme. A v podstate, keď som začal, ja som robil kraniosakrálnu terapiu a mne sa to vlastne rozšírilo na to, že vnímam cez tonus informácie vlastne toho, kde má ten človek traumu, často to šlo tých minulých životov, ale v podstate to znamená, že vlastne tá trauma spôsobí, že to vedomie vyskočí von z toho fyzického tela a tu je prázdno. A tam vlastne vzniká to napätie a keď tú situáciu, ktorá mi potvrdzuje ten blok, stretnem v tej realite, tak vlastne sa cítim nekomfortne a dá sa vlastne identifikovať to, že napríklad táto situácia je len na to, aby mi pomohla znovu uvidieť, kde mám problém, aby som si ho spracoval, ak sa opakuje vlastne nejaká nepríjemná situácia. To je napríklad čítanie o tom, kde mám tú nepríjemnú situáciu a potom zase sa naučiť vnímať, čo nie je moje.
ale do určitého vlastne štádia je všetko moje, čo sa mi v tom zrkadlí, je to len na to, aby som si vlastne prijal tie veci. To znamená, že Alebo buď verím. poslať preč, alebo prijať. A dá sa to vlastne poslať preč tým, že to príjmam. Že príjmam, že v podstate OK. Ono, vieš, keď to dostaneš do toho neutrálu, ono to stráca náboj, lebo tá akože dualita je negatívne a pozitívne. Ale to negatívne, pozitívne má náboj. Ale ako náhle ten náboj stratíš, tak jednoducho si v tom mierí, ako si v tom zmierení sa, vieš. Ale to cítiš na tele, to keď začneš ako všímať si tú myseľ a svoje pocity pri tom, tak jednoducho to spoznáš, to proste ako vieš, že no, vieš, buď sa to vytočí, alebo proste... No tie myšlienky si všimli, vieš, že či mi ich tam niekto naimplantoval a keď ja viem to vnímať, tak to vlastne len pustím cez seba. Dalo by sa to spodobniť, že tá druhá strana, alebo vlastne to, čo nie je naše, sú také nejaké čierne háčky, ktoré vlastne cez nás idú. A pokiaľ ja nemám rovnako frekvenčný háčik, tak to len prejde cez mňa a nič. A keď ja tam mám, tak sa to zachytí a už to vlastne ako rastie a vytvárajú sa k tomu myšlienky, ktoré vlastne už si príjmam, že sú moje a vytváram si už takú realitu. To znamená, že prijal som to pozvanie, že nejaké reality, ktorá išla okolo a už žijem niečo, čo vlastne nie je moje. No lebo tu ide o to vlastne, naše tela sa prerábajú, naše tela, my začíname byť citliví, my začíname byť viac fungovať ako na niečom inom, ako inom vnímaní. Už prestávame pozorovať tými očami a počuť tými ušami a tak, ale jednoducho už to začína byť vnemy celého tela, ono sa to spája, ono to vlastne ako keby začneme inak vnímať. A teraz si predstavte, že aj tie medicíny s vami urobia to, že oni vás úplne absolútne zjemnia. A tým pádom môžete vidieť tie veci, ktoré sú tu vidieť není, ale oni sú tu stále. Oni sú tu proste, tie mandaly sú tu stále. Tá komunikácia tej prírody je tu stále. Proste tie procesy a to všetko, to je tu stále, ale my to ako keby v tom hrubom svete nevieme pozorovať, ale deti to vidia, oni preto kreslia jednorožcov a preto akože áno, dúhy a jednorožcov, oni sú stále v tom. Len akože dospiem povedať, čo vymýšľať blbosti, ako odkiaľ máš, hej, alebo čo ja viem. Takže akože o toto ide, že my vlastne sa takto zjemujeme, aby sme my mohli byť v tých dimenziách takto viditeľní, že my sme viditeľní, len aby sme mohli príjmať aj z druhej strany. Takže o toto tu ide, že vlastne to je celkové zjemňovanie toho fungovania. To je vlastne len návrat do tej prirodzenosti, lebo my sme tu mali toľko vrstiev tých filtrov toho vlastne pokriveného vnímania a ako sa čistíme. A tých informácií. Tak vlastne ideme do tej prirodzenosti vnímania. A to je často tak, že vlastne úplne sa rozpadá táto realita. Že vlastne vidíte aj tie ďalšie dimenzie, tie prepojenia a potom dokážete vlastne cez tú väčšiu jemnosť vnímať hlbšie príčiny udalosti. A tých vrstiev je tiež toľko, že ja som od malička vnímal také všelijaké svety, že vlastne ja som sa musel veľmi zhrubiť, aby som bol vôbec nejak pochopiteľný v tomto svete sám pre seba. No dôležité je to pochopiť. Stotožniť sa s tým ako keby. A vtedy to je ono. A tie duše už aj vlastne, oni sú už aj frustrované z toho, že vlastne sem prišli nejaké to poslanie robiť a nič a furt nejaká ďalšia vrstva. Ide o to, že vlastne celý tento svet je prevrátený. V podstate aj keď sa pozrieme technicky na to, ako sa vlastne fokusuje, my sme cez tú čošku naopak. A takisto vlastne aj tu všetky tieto presvedčenia a tie, čo si myslíme o svete, je to naopak. Takže keď ja sa chcem dostať k tomu, aby som vnímal celistvo, ja si potrebujem najskôr uvedomiť tú opačnú stranu toho vnímania.
To je napríklad o tom, že čo je dobré a čo je zlé, že vlastne integrovať aj tie temné časti v sebe. To znamená, že keď mňa irituje niečo v tom svete, že je temné, tak ja som toho zdrojom. To znamená, že ja vidím niekde nejaké vojny a niekto mi tam vadí, ja som ho stvoril. To znamená, že ja som sa prepojil s tou realitou. A podľa mojej frekvencie, keď to znova tak poviem, tak je tu niekoľko verzií osudu a podľa mojej frekvencie ja preskočím do takej verzie, ktorá je so mnou najviac v súzvuku. To znamená, že ja mám tú zodpovednosť, v akom svete som a čo vnímam. Čomu venujem pozornosť, to rastie. Takže v podstate, keď venujem pozornosť nejakej vojne na Ukrajine, tak rastie, akože takto podporujem. Alebo ja to poviem o obyčajnom tovare v obchode, hej? O nejakej, čo ja viem, čo by sme povedali, že v obchode, ja neviem, proste máte záujem o jeden tovar a jedného dňa proste už ten tovar nekúpite a už ho nekúpite nikdy. Ale začnete o tom, od seba, a začnete, poviete to treba s ďalším a ty ďalšie, vieš čo, máš pravdu, ale už idete príkladom tej zmene, takže už sa tomu tovaru nevenuje pozornosť a zároveň už to nemá dopyt. Čiže ono, keď to nemá dopyt, tak sa to prestane vyrábať, hej. Takže o toto tu ide, že nemusíme sa presvedčať, že čo je správne, čo je nesprávne, ale proste začať to robiť tak, ako to cítim, venovať pozornosť tomu, čo sa mi páči a ísť si tým životom a keď sa to ľuďom páči, tak pôjdu za vami a urobia to isté. A na to sme tu ísť príkladom. Lebo chápete, že jedna modlitba pre závislákov je, že Bože, daj mi vyrovnanosť, aby som prijal všetko, čo zmeniť môžem. Odvahu, aby som ešte raz. Bože, daj mi vyrovnanosť, aby som prijala všetko, čo zmeniť nemôžem. Múdrosť, aby som zmenila všetko, čo môžem. A rozum, aby som vedela rozpoznať. Áno, a odvahu alebo rozum, aby som vedela rozpoznať jedno od druhého. Ďakujem. Hej, takže Prečo teba pre závislákov? Však ale my sme všetci závisláci, len akože, ako o toto tu ide, že... Závislí na tom zlom svete, jednoducho na... Alebo na partneroch určitých, alebo ja neviem, proste na na... tých svojich nešťastiach. Áno, alebo na lútosti je niekto hej, že si vytvára všetky diagnózy, len aby ho druhý lutovali, lebo si myslí, že keď bol radostný, tak on ho nikto nezakopne, hej, pritom to je úplne opačné. Že proste všetci sa mu vyhýbajú radšej a ten horekuje a teraz keby tam sa začal tešiť, tak sú všetci okolo neho a radujú sa všetci spolu, takže o tom toto je, že ako hlavne objaviť ten problém decka, lebo ide o tú úprimnosť samého k sebe, lebo proste keď to potláčam a nemám žiadny problém, tak nemám nič riešiť. Akože nemám čo riešiť, čiže ide o to, ako priznať si to, byť úprimný sám k sebe a to je proste tá pravda, vtedy vzniká pravda. No a to je ten ako trošku ten v odzokách prúser, keď už nemám žiadny problém, tak tá závislosť spôsobí, že začnem hľadať, že niečo To je nejaký nájdem. No, aj to je. Tým pádom vlastne zase. Tak taký začarovaný. No a každý to niekde má, vlastne treba odhaliť vlastne ten vzorec, aký mám ja. A keď ho odhalím, tak vlastne to je to, že vlastne dostanem sa do tej dimenzie toho prázdna a tam mi už príde vlastne to, čo mám robiť. To vedenie už od tej duše, od toho hĺbšieho ja, ktoré vlastne je už tá tvorivosť tej proste skutočnej radosti. Nie je falošné, lebo mnoho ľudí si aj vytvorí vlastne falošné radosti. A to je to, že vlastne v tomto svete, tento svet je celkom dobre ako stvorený v tom, ako dokonale vie vlastne obrátiť náš dar, našu esenciu. To znamená, že keď sa niekto dojde s nejakým veľkým poslaním a darom, tak on zažije presne tú traumu opačne.
ktorá mu to blokuje? On zažije vlastne... Sám si to robí. Aha, no, To, tak ako... napríklad Ježiš, keď sem dôvod došiel, dôsledok. tak vlastne na určité obdobie spôsobil ešte väčšie zotročenie, pretože vlastne jeho dary boli použité aj na druhú stranu. A až keď vlastne sa to všetko prežilo, tak sa to dá integrovať a až tá celistvosť vytvorí to poučenie o tomto svete. To znamená, že každý môj dar je najskôr použitý proti mne. A to je treba si vlastne uvedomiť, že vlastne tú druhú stranu, a keď to vyrovnám, tak už pochopím ten dar a môžem si ho konečne naozaj žiť. Preto vlastne ten Kristus, ako sa prepojil s celkovým tým vedomím, tak až teraz sa aktivuje jeho dar. Máte nejaké triky na to, ako sa ten dar lepšie môže človek spoznávať ho v sebe? Tak ako... Radosť. Musí to, vždycky je to ako Ale ten vieš, pocit tej... pozor, ale zase to je, Veď môže to, byť aj že- umelo vytvorené. veď Vieš, to- ja poznám veď kopec to. ľudí, čo sa smejú a sú úplne... No, že No dokonca smiech a radosť je trošku je iné. No. najbežnejší spôsob, ako si blokujem tú hlbokú traumu. Keď, keď sa robia terapie, tak v podstate, keď idem na miesto, kde je blok, tí ľudia sa najskôr začnú smiať, že úplne nejaká pohoda, že proste sa smejú. A potom príde pláč, to sa tak aj hovorí, že po smiechu príde pláč, pretože vlastne tým smiechom som si poprel svoju traumu. Bola tá maska. A to je vlastne preto, aby som sa k tej bolesti čo najviac vyhol. A sú ľudia, že to robia aj kvôli druhým, že ich rozosmievajú, hej, aby proste zamaskovali niečo, čo naozaj v sebe majú. Takže no, to sú rôzne formy. Ale potom tí rodičia mali pravdu, keď hovorili, že po smiechu býva pláč. Ale to nie. To akože to je tiež forma... To bolo iné zaklínadlo, to bolo zaklínadlo, že moc sa nesmej, lebo po smiechu príde, že moc sa neradu, to bolo iné zaklínadlo, Katka. S týmto som pracovala To je iné aj zaklínadlo. dosť, akože, že som sa bala rozosmiať. Ono tu skôr ide o ten vnútorný smiech. O to, že to máte zvnútra a že proste tam sa nemusíš ani usmiať na tej ulici, ale chodia okolo teba ľudia, oni sa usmievajú, vieš. A mi mamina, ty poznáš tú tetu? A hovorím, nie, v živote som ju nevidela, ona ešte aj, vieš, ako to ti ľudia začnú mávať, začnú na teba reagovať, prihovárať sa ti a všade akože z toho nastavenia tvojho, ale my sme jak anténa. A my vlastne akože z toho vlastne tvoríme toto. Takže zrazu sa ti začne diať toto. A to ako za tým darom, no nehľadajte ho nikde, prosím vás. Nehľadajte ho. Hej, lebo vy ste tým darom. No ja som to A preto tú toto- otázku toto- dala, že lebo tam to zvádza, keď to je také, rozumieš, človeka to zvádza, že ako. Vy ste tým darom a stačí, že sami seba spoznávate a vy si na to prídete. Ale proste vy ste tým darom. Tu ide o toto, lebo tu, áno. No a ak je tam taká veľká trauma, proste aj, a už aj roky viete o tej traume, a Áno, neviete to rozkľúčovať proste. ale vieme. No akože ne vy, ja. Akože aj ja, tak ako, no ale Väčšinou je to tak je schované, to že vlastne náročné velice. že tá trauma je o dosť iná, ako si myslíme, že vlastne o to, Alebo ale aj vlastne keď sa do toho ide, že to je často ešte úplne inak prepojené. Barborka, prečo si myslíš, že to akože nevieš rozkľúčovať? Takto, nemyslím si, že to neviem rozkľúčovať, myslím si, že to de facto asi viem rozkľúčovať, ale si tam kladiem nejaké prekažky, ako keby ešte. No vidíš. No. A toto je to, že keď sa preto rozhodneš, tak sa to stane. No a to sú také časové prekažky, že ešte toto, predtým, že predtým by som mala rozkľúčovať ešte také a také veci, takto by som povedala, že sa to je možno, že veľa. Na povrch, to znamená, že vlastne ako keby to trošku blokuje celý systém, pretože je to pripravené na to, aby sa to pochopilo, lebo dostalo sa to úplne vlastne
von a na prvý pohľad vyzerá, že máš mnoho systémov blokovaných, ale to preto, že už je to na povrch a pripravené, aby sa to... Vieš, koľko ľudí, akože tie posledné veci, že tie posledné proste ako, vieš, že už ako to totálne spracovaný všetko a teraz ide na poslednú vec a proste, vieš, a teraz tam je to že ja neviem, čo tam bude. Nie, vieš, a pritom je to fakt len akože zmena v nejakom proste uhle pohľadu, v nejakom presvedčení, nejakej, ako to koľkokrát je taká fakt, že banalita, keď sa tam pozrieš, že koľko ľudí, že že toto, že no toto. Takže akože je to o tom, že čo si z toho urobíme, tak to máme. Vieš, keď je to maličkosť, tak je to maličkosť, len ide o to, aby sme sa tešili na to, čo k nám prichádza. Vieš, si to prehodí, že teším sa na to, čo ku mne prichádza. Lebo teraz, že ja neviem, čo tam bude, bojím sa, vieš, ako. A už tam je strach a už ťa to má. Vieš, čo ide, že keď to toľké roky tam, tak už mi aj tak ľúto to Však opustiť. áno, však jasné, však lebo to má svoje výhody. Chápete, že príde človek s chomutom a je na tej nejakej sociálnej zdravotnej podpore. Chápeš, že ja mu poviem, že sadaj, však to máš akože za 5 minút ako opravené, vieš. No čo si sa zbláznila? Však mne to vyhovuje. Chápeš, ja dostávam prachy, čo potom ja budem robiť? No tak ako na tomto systéme to funguje, že proste my sme to akože tak špecificky, jak pri tých rodičoch sa snažíme prežiť a ak sa snažíme byť milovaní, tak my si tam nájdeme tie obkluky, výkluky a všelijaké finty na to, aby sme proste nakoniec sami oklamali seba. Takže ide o to, že fakt sa pozrieť na to pravdivo, že či si ja tam nedávam nejaké akože výhody, v podstate tam no na druhej strane z tých výhod je vlastne úplne niečo opačné. A teraz je práve výhoda tejto doby, že to už ide naozaj ľahko. Predtým to bol toľko roboty, vrstva za vrstvou. Lebo sa podarilo vlastne vyčistiť tie prakorene toho odporu, napríklad tej mužsko-ženskej, úplne, to bolo až pri stvorení vlastne ako keby tohto sveta, tam bol normálne blok v tom spojení muž a žena a ide o to, že vlastne tie dve esencie, keď sa majú vlastne stretnúť, to je ten najväčší des. Pretože vlastne to je des zo zjednotenia, lebo tu je to prevrátené. Keď nastal zrod vesmíru, z určitého pohľadu sa vlastne z jedného stali dve, a to vytvorilo tú traumu, tú bolesť toho oddelenia. A my keď sa máme teraz vrátiť naspäť do tej jednoty, tak vlastne tu je to prevrátené, že máme des sa navrátiť do celistvosti. Je to vlastne obrátené. Ten najväčší des je vlastne z toho plného života. Chápete, lebo my sme, to je možno 2% ľudí, ktorí vyrastali v zdravých rodinách. A teraz my si nevieme ani predstaviť. A my si vlastne nevieme ani predstaviť, ako tá zdravá rodina funguje. A preto, akože aj keď sa tí dvaja stretnú, oni majú tendenciu od seba utekať. A teraz ide o to, že či akože je tam tá ochota naozaj sa o tom rozprávať a spracovávať si to, ako sme na to neboli zvyknutí, lebo nás niekto dirigoval. A ešte jedna veľmi dôležitá vec, potom aby som nezabudla. Je to vlastne akože nie žiť vonku z tej rodiny, ale naučiť sa žiť akože ako súčasť tej rodiny a vlastne ako vedomo sa posúvať ako do tej radosti. A teraz ide o to, pretože nás naučili byť nesebestační. Lebo my sme naučení stále si dávať od niekoho radiť, proste my potrebujeme pomoc, keď nepotrebujeme akože radu, tak si kúpime literatúru, alebo ideme na nejaký kurz, alebo čo ja viem čo, všetko vymyslíme, ale jednoducho tu ide o to, aby som vedela sama so sebou pracovať. Tu ide o to proste, ako úplne sa osamostatní. No, jedna z tých traum vlastne, prečo vlastne v tomto ľudstve sme takí neschopníci, je tie pôrody, že keď sa vlastne to dieťa narodí, že ho nenecháme, aby samo
vyliezlo a našlo si napríklad ten prsník a tú výživu. A oni vo všelijak niečo s tým dieťaťom robia a to je taký náser, to je akože hlboký vlastne hnev na to, že mi zobrali možnosť sa postaviť sám za seba. Počkaj, lebo oni vlastne akože v tej... jak sa... Pôrodnici? Či čo? No, to dieťa je pupočnou šnúrou pripnuté k... Máte. Čo to je? Placenta. A placenta vlastne je súbor informácií pre to dieťa. Čiže ono v podstate indiánky vedome privolajú dieťa a vedome sa s ním celý čas rozprávajú, oni s ním komunikujú aj s tým otcom a pri tom pôrode oni rodia do vody, väčšinou, do tej vody, kedy to dieťa nechajú sa samé nadýchnuť, on urobí samostatný prvý nádych a jednoducho tú placentu mu nechajú. Ono s tou placentou, s tou pupočnou šnúrou sa vyšplhá tej matke na prso, ono sa prisaje a vlastne ono vtedy tam nevznikajú všelijaké tie zápaly, lebo musíme dieťa prisať na prso, hej. Ono to urobí samé, úplne prirodzene. A toto je cesta prvého bojovníka. A o toto nás obrali. Čiže ide o to, že jednoducho len, že tam musia byť vedomí rodičia, pretože ako náhle má tá matka strach, ona to nedokáže. Ona sa začne spoliehať zase na tú nemocnicu. Čiže ide o to, toto urobiť, prestať tie deti nosiť v tých klopkankách do, ja neviem, koľkatých rokov, však to dieťa potrebuje normálne ten telesný vývoj, ono potrebuje ochutnávať, ono potrebuje skúmať, ono potrebuje sa prevalovať, ono potrebuje... To chodenie by sme skôr sa naučili, nie však v roku, prečo v roku? Ako presne, nechať, ako, chápete, ja som videla 2,5-ročné dievčatko, ktoré chodí s mamičkou do obchodu, v živote mu nič nehovorila, ona si tam číta, že Eška, veľké, toto je malé písmenko, toto je veľké písmenko, SK 7, 8, 5, že čo? 2,5-ročná, chápete? Akože o toto tu ide, že proste keď tie deti necháme byť same sebou, tak oni nám ešte také veci poukazujú, že budeme ako kúkať. Lebo my si myslíme, že my sme veľkí a že my nad nimi máme moc a že my máme akože nejaké právo im niečo hovoriť. Ako. Ale veď to je na nejakých dohodách, na nejakých pravidlách. A tam to dieťa, pokiaľ akože sa dohodne a v láske sa venujú tí rodičia, a ešte nehovorím, že tí rodičia majú nejaké ako remeslo a že tie deti sa tam tmolia pri nich a ono to je všetko nádherne urobené, ale záleží teraz na nás, aby sme my vlastne zo seba vytvorili týchto rodičov a aby sme začali fungovať nejak tak v tej podpore ako komunity. Hej? Lebo ľahko nás niekto stiahne dozadu. Ale toto podporné prostredie je naozaj na základe toho, že ako je tam tá viera v to a že jednoducho ako je to pre nás všetkých blahodárne. Tá základná technika, ktorá by sa vlastne dala nazvať technikou, je rekapitulácia. Že vlastne dá sa začať tak, že proste večer si zrekapitulujem deň. A ja keď si vlastne znova prejdem tie udalosti, tak ja si navrátim späť energiu, ktorú som niekde zaplietol a vlastne odozdám späť, ktorá mi nepatrí, lebo vlastne si to prejdem. A keď sa to robí poctivo, tak sa dostanete vlastne až do toho pôrodu. A že vlastne tou rekapituláciou si zrekapitulujete celý život. Napríklad tá trauma, podvedomý program, ktorý tu väčšina ľudí cíti, je, že niečo mi chýba, že vlastne som necelistý, stále taký pocit, že vlastne akože úplne niečo chýba a neviem. To vzniklo vlastne tým, že sa tá pupočníková šnúra predčasne odstrihla, tým pádom vlastne zobrali čas mňa bez toho, aby som sa skôr integroval. A keď si robíte tú rekapituláciu, vlastne viete dojsť až do toho zrodu, že si to vyčistíte sami. No a my v tej celistvosti vlastne toto robíme, pretože akože sme to zrekapitulovali a vlastne tie hologramy, ktoré cez nás idú, tak vieme odovzdávať ostatným. A na
na základe tohoto tam vie prísť ako keby k tej premene, len ešte je dôležité potom tá integrácia do reality. Takže vlastne každému odporúčame, aby sa ozval, čokoľvek sa deje, tak aby sa ozval v tej realite, dostane podporu určite. Ten nový vzorec treba potvrdiť v tej realite. Lebo koľko ľudí nevie proste samo sa rozhodnúť, hej, lebo pochádzame z toho, že stále sme museli mať niekoho, kto nás akože v niečom uisťoval. A teraz akože príde do nejakej situácie, napríklad kočka prišla do situácie, kedy